Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy, žiadne ovplyvnenie. Do striebornej úrovne mi chýba až 431 bodov. To nedosiahnem. Hlavné mesto Poľska, Varšava. Zlato, au. Svetelný zdroj je teleso, ktoré vydáva svetlo. Ako sa volala prvá knižná publikácia? Lasica Satinsky, Nečakanie na Godota, Karol IV. Mal 4 ženy. Česká republika do Európskej únie vstúpila v roku 2004, by som dal. 14 sa mi dá už príliš neskoro. 2004. 3, 1, 1, 3. To je 6. No, samé jednotky ani nemôže byť. Na toto som neprišiel nikdy, že ako to je, čo to je. 1864. 1892. Sú to nejaké mocniny? 18 krát 18 by nebolo 192. 192 deleno 18. Dá sa to nejako vydeliť. 192 deleno 18. To by bolo 1. To by bolo so zvyškom. Nie je to ani žiadny násobok. Že z tých nižších to vyššie, alebo opačne. 1 plus 8 je 9, no čo s tým nič. 4, 2, 8. 1 krát 8 je 8, no ale... Čo iné? Keď to podelím po dvoch číslach, 18, 64. No tu je 18. 19, 2. Ciferný súčet 9, 15, 19. Ciferný súčet by bol 19, 12, 9. Je tam nejaká pravidelnosť o 7, o 3, nič. A jednak to 7 je 8, tak myslím, že to tak bolo. Ale neviem prečo. Aké nadprirodzené postavy môžeme stretnúť v rozprávke Dažďová víla? Keď je to Dažďová víla, tak asi víli. Tucet je 12. Neutralita a nie je člen NATO Švajčiarsko. Kosovo, Balkán. Storočná vojna Francúzsko-Anglicko, ESO, politická disciplína, geopolitika. V americkom meste Karagot. Dá by som mu vás Vegas, nie? O tej Sliborné by som sa mohol dostať. Á, to je až miesto 2000, až 5000. To teda nie. Ktorý z rybníkov má najväčšiu plochu? No to neviem, či to bude ten Lomberg. Bude. Súčet týchto dvoch obrazcov, takže štvorec a prekrížené, že by šeska. Tam je šesku. Nie. Trojka. Čím sa líšie? Ja som si nevšimol túto stredovú čiarku. Tak je. Zbytočná chyba. K.
Klaus bol prezidentom dvakrát. Prvá Československá republika 1918. Pozrieme BG. Rovnaké oko, rovnaké toto, rovnaký chvost BG. Eiffelová väža 300 metrov. Neviem, skade ho to mám, ale 300 metrov. Dobre. Doplň chýbajúce číslo. Keď to dám dokopy, ideme najskôr po radoch. Horný rad je súčet 17. Rad pod tým 5 plus 8 je 13. Pod tým 15, 17, 13, 15. Teraz mám zatiaľ 20. No, to nevyzerá byť nič zaujímavé. Keby som akože ščítal dokopy všetky tieto čísla. 16, 17, 20, 28, 33. Potom máme 20, 32. Ale v tom nie je nič zaujímavé. Počkaj, keď to dám dokopy, to nepôjde takto navrch. Môže to ísť navrch. A môže to ísť takto. Že tam budú 4 čísla. Ako som to ščítal. Potom by to bolo 16, 17, 19. Toto by bolo 10, 18, 21, 19, 21, 20, 23, ale to nič nie je. 9. Devätka, neviem prečo, ale dáme ju. Kocúr Mikeš, kde mal domov? Senohraby, Husice, vymeniť otázky. Jednotka, iš sú rovnaké, takže to ide do trojky, ide to do dvojky. Z trojky to môže ísť do šesky. Česka by som dal. Epidermis je pokožka. More laktivov. Aby som dal severné ľadové. Severný ľadový oceán. Ktorý štát USA? Kalifornia. Kalifornia alebo New York. Vydružiť na povedu. Univerzita obrany. 2001-2004. Vtedy vzniká Česká republika, dáme 2004. Takže vznik, nie, 2004 je vstup do EU. EU aj Univerzita obrany, ak si to zapamätám. Sardinia náleží Taliansku. Berylium BE. Ktorá krajina neleží pri Stredozemnom mori? Švajčiarsko. Kto preletel Blériot? Tam som sa často mýlil, myslím, som dával Lindberka. Veľmi ťažká 7, no. Vo štvorici po opici to nemá s Tarantinom nič. Keď to ščítam dokopy doplnok. Toto chýba tento kúsok, čiže C-čko. Koľko štvorcov je na obrázku? Veľké 1, 2, 3, 4. Veľké sú 4. Potom takéto 5 a tu je 6. Viacej tých není, 6.
7, 9 a 3 je 12. Katalánci v Španielsku. Ktorá krabica je najťažšia? Jednotka je ťažšia ako dvojka. Dvojka ako trojka, trojka ako šeska, šeska ako štvorka, čo mi ešte chýba? 1, 2, 3, 6, 5. 5 je ťažšia ako trojka a ako jednotka, takže najťažšia bude 5. Glejt je ochranný list. No toto. Na toto som neprišiel. Nemám už ani nápovedu. Vždy je to najjednoduchšie sčítať, no, či to niečo dá. 91, 93, 123, 126, 146. 146. 52, 62, 72. 72, 146. Dvojnásobí bolo 144. 5, 6 naozaj tam je. To nevidím nič zaujímavé. Keby som sa pozrel na tie čísla. 23, 41. Dokopy je to 64. Toto je dokopy 82. Prvé plus posledné je 73. Aj to je 73. 36. 36. No. Takže konečne som na to prišiel. Prvé plus posledné. 14 plus 98 je 112. Takže aj tam mi musí byť 112. 112 minus 42 je nejaké pekné číslo 70. 70 tu máme tuto a tuto. Teraz toto s týmto je 224. 224. Čo dá 224? Je to 224 to je? 124. 124 dá toto. Viete, 5 je 14, takže 6 to bude. Dobre. Život je späť. Kto bol protivníkom Peržanov, Gréci? Frontmanom kapely MiG-21 je Jiří Macháček. Irán, Laos, Majmarsko, Maledivy, Albánsko, Albánsko alebo Kypr. O, Kypr je ostrov, aj Maledivy sú ostrova. Nemám nič. Albánsko je Európa, Kypr, Kyprus, Cyprus. By mal byť tiež Európa. Neviem, dáme Albánsko. Dobre. Do Beatles nepatril tento Mike. Najnižší význam je baca. Bakalár. Medzi českých biatlonistov nepatrí Chevrolet. Vrchlický nenapísal. Prosté motivy, to sa mi zdá prosté na neho. Cancan, Francúzsko. Ideme na to. Trojka nie. 3, 3, takže štvorka nie. Dvojka nie.
zostáva 1, 5, 6. 1, 5, 6, když veľký výbežok, výbežok 6. Tak, už mám málo času, takže ukončím to predčasne. Karel Arazin, Tepfer. Jesku prevláda angličtina. 85. 85. Gardner. Freddy Spencer. Freddy Spencer. Meno mi nič nehovorí. Daniela Peštová je česká supermodelka. Od Titanic sa potopila v roku 1912. Cyril sa volal pôvodne Konštantín.